Nový deň. Stále cítime únavu zo včerajška a nové povinnosti na nás už čakajú. Práca, rodina, deti. Toľko vecí na práci, že zabúdame na seba. Chceme stihnúť všetko, ale rýchlo sa unavíme a sme v strese. Práca, deti, domáce práce, všetko sa zdá byť ako ťažké bremeno na našich pleciach. Keď prídeme domov, sme takí vyčerpaní, že snívame len o tom, že sa zrútime na gauč. Aj tak nás niečo trápi. Je čas ísť spať, ale spánok neprichádza. Prehadzujeme sa v posteli, ale spánok nikde. Myseľ nám pracuje na plné obrátky a starosti nám nedajú spať. Čím viac sa snažíme zaspať, tým viac nás bolí hlava a telo sa zdá byť ťažšie. Nebojte sa, nie ste sami. Mnoho ľudí sa stretáva s týmto problémom. Nie ste sami. Nespavosť je bežný problém a existujú riešenia. Čoraz viac ľudí trpí problémami so spánkom. Stres, modré svetlo z telefónov a starosti nám narúšajú spánok. Sme stále online, pracujeme do neskorých hodín a staráme sa o príliš veľa vecí. Používanie telefónu do neskorej noci alebo práca na počítači ovplyvňuje náš prirodzený spánkový cyklus. Dobrou správou je, že existujú jednoduché a prirodzené spôsoby, ako si zabezpečiť dobrý nočný spánok. Pravidelné cvičenie, zdravá strava, yoga a meditácia nám môžu pomôcť lepšie spať. V tomto videu preskúmame niekoľko tipov, ako rýchlejšie zaspať. Naučíme sa cvičiť dýchové cvičenia, meditáciu a vytvoriť si relaxačnú atmosféru, ktorá podporuje spánok. Spoločne nájdeme spôsoby, ako si zabezpečiť dobrý nočný spánok a užiť si pokojnú noc. Dobrý nočný spánok je nevyhnutný pre naše fyzické a duševné zdravie. Počas spánku sa naše telo a myseľ regenerujú a opravujú. Po noci pokojného spánku máme energiu konať a čeliť každodenným výzvam. Keď sa zobudíme oddychnutí, cítime sa plní energie a pripravení na nový deň. Dokážeme sa lepšie sústrediť, ľahšie sa učíme a sme produktívnejší. Navyše, dostatočný spánok posilňuje imunitný systém, zlepšuje trávenie a zabezpečuje hormonálnu rovnováhu. Bohužiaľ, často nespíme tak dobre, ako by sme mali. Príčiny nespavosti sú rôzne a je dôležité zistiť, čo ju spôsobuje v našom prípade. Jednou z hlavných príčin nespavosti je stres. Keď sme v strese, naša myseľ je preťažená a ťažko sa nám relaxuje. Stres môže pochádzať zo všetkých oblastí nášho života, ako je práca, rodina alebo vzťahy. Keď sme v strese, naše telo produkuje kortizol. Kortizol nás udržuje v pohotovosti. Preto je dôležité, aby sme sa pred spaním uvoľnili, aby sme znížili jeho hladinu. Môžeme to urobiť meditáciou, dýchovými cvičeniami alebo jogou. Náš spánok je ovplyvnený aj modrým svetlom, ktoré vyžarujú telefóny, tablety, počítače a televízory. Modré svetlo bráni tvorbe melatonínu, hormónu spánku. Preto je nevyhnutné vypnúť všetky elektronické zariadenia aspoň hodinu pred spaním a robiť niečo relaxačné, ako je čítanie knihy alebo počúvanie hudby. Nespavosť môže byť spôsobená aj strachom a starosťami. Namiesto spánku premýšľame o minulých udalostiach alebo sa obávame o budúcnosť. To podporuje špirálu negatívnych myšlienok a vedie k začarovanému kruhu nespavosti. Skúste si pred spaním usporiadať myšlienky, napríklad písaním denníka alebo teplým kúpeľom. Hlboké dýchanie je účinný spôsob, ako upokojiť telo a myseľ. Znižuje stres, zlepšuje koncentráciu a pomáha rýchlejšie zaspať. Aj keď je dýchanie automatický proces, vedomé a správne dýchanie má obrovský vplyv na naše fyzické a duševné zdravie. Dýchová technika 4-7-8 je jednoduchá, ale účinná metóda, ktorá vám môže pomôcť rýchlejšie zaspať. Vyvinul ju Dr. Andrew Weil a je založená na stáročnej jogínskej praxi. Používa sa na zníženie stresu a zlepšenie kvality spánku. Táto technika spočíva v nádychu a výdychu vzduchu v špecifickom rytme, čo upokojuje nervový systém, znižuje napätie a pripravuje telo na spánok. Pri pravidelnom cvičení vyvoláva pocit pokoja a uvoľnenia. Ako správne vykonávať dýchovú techniku 4-7-8? Pohodlne sa usaďte na stoličku s rovným chrbtom, alebo si ľahnite na posteľ. Vyberte si tiché miesto, kde vás nikto nebude rušiť. Aj keď môžete túto techniku praktizovať kedykoľvek počas dňa, najúčinnejšia je pred spaním. Potom sa dotknite špičkou jazyka horného podnebia, tesne za prednými zubami. Jazyk držte v tejto polohe počas celého cvičenia, aby ste regulovali prúdenie vzduchu. Potom vydýchnite ústami, pomaly a úplne. Predstavte si, že pri výdychu uvoľňujete všetok stres a napätie.
Zatvorte ústa a pomaly sa nadýchnite nosom, pričom v duchu počítajte do 4. Pomalým a vedomým nádychom dodávame telu kyslík a upokojujeme myseľ. Zadržte dých a v duchu počítajte do 7. Zadržaním dychu pomáhame telu lepšie absorbovať kyslík a upokojujeme sa zvnútra. Pomaly vydýchnite ústami a v duchu počítajte do 8. Pri výdychu uvoľňujeme oxid uhličitý a cítime, ako sa napätie v našom tele znižuje. Opakujte tento dýchový cyklus 7-8-4 krát. Postupne, ako budete cvičiť, môžete počet opakovaní zvyšovať. Túto techniku môžete použiť nielen pred spaním, ale aj počas dňa na zníženie stresu a napätia. Dýchová technika 4-7-8 znižuje srdcovú frekvenciu, znižuje krvný tlak a upokojuje nervový systém. Pravidelné cvičenie zvyšuje našu odolnosť voči stresu. Táto technika uľahčuje zaspávanie a zabezpečuje pokojnú noc. Mnoho ľudí pozoruje zlepšenie kvality spánku a zobudzajú sa oddychnutejší. Vyskúšajte dýchovú techniku 4-7-8 ešte dnes večer a presvedčte sa o jej účinnosti. Ďakujeme za pozretie. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála. Nezabudnite ho zdieľať aj so svojimi priateľmi. Aktivujte si upozornenia, aby ste boli informovaní o nových videách. Vyskúšajte dýchovú techniku 4-7-8 ešte dnes večer a presvedčte sa o jej účinnosti.